Zdravím všetkých, ja som Volan Polastrino a vítam vás pri ďalšom dieli z hry Railroads Online. A asi po troch úvodoch konečne sme tu a snáď už sa nám to normálne podarí. Takže som tu s Jurajom, ako vždycky, servus. Zdravím. Každopádne, my sme tu odstavili tieto 4 plošinové vozne na drevo. A Juraj tým, že nemá drevo a nemá už ani tlak, tak sa zavesil na mňa. A on stiahne ma spomen do stanice. Takže môžeš keď tak odbrzdiť. No a ideme pomaličky. Ty tam naberáš drevo a vodu. Každopádne, ja pôjdem vyložiť tieto klady na sawmillu. Pôjdem potom po tie druhé vozne, ktoré sú na dosky a na trámy. A tie budem nosiť do Freight Depot. A ty budeš zatiaľ stavať asi tú výhybňu. Každopádne, čo sa týka noviniek, tak snáď, ak sa nám to konečne podarí, keďže nám to zatiaľ robí problémy, tak by sme chceli dať aj Jurajov pohľad niekde do videa mojho. Aby ste to mali aj takto, keď bude niečo iné robiť. Ak sa to nepodarí, tak to budeme riešiť, ale určite už dnes nie, lebo už máme také nervy na dnešok, takže... Povedzme si úprimne, nie? Hej no, ja ale dám... tak hádam sa to dočvete. Ja tak kde tie zostrídam. Ja to mám všetko uložené, ja to dám tak kde. Tlačíš? Trošku. Výpka! Brzy, brzy. Tak nič. Fajne. Znova to daj, prosím ťa. Čo ti nenahráva? Ja si... hej. Nenahráva ti to? Nie. Si nerob srandu. Tak dúfam, že nie. Ježiš, brzy. Juraj, zle, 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 zle. To nedobrzím. dobra. No lebo tu treba urobiť výhybku. Seklo to aj tebe? Jop. Prečo ma vyhodilo? No. No. Čo teraz? Ideme hrať? Vypínam nahrávanie. Takže tak. Čo pískáš? Len tak, zbali. Ja len tak, hej. Preventívne. Aj preventívne. No. Môžeš pomaly začať brzdiť, hádam, hej? Dobre. Zabrzdil som. Ty sa môžeš zatiaľ odpojiť. Ja zatiaľ to... Jej, som spadol do vody. Čo robím? Ja som VASD, nedržal VASD, ale Q, Caps Lock AS. Dobre. Mám... No poď šup. $438, koľko máš ty? Poviem ti, keď dojdem, zaujímavé. Lebo som rád, že ideme, ešte keby zastanem, tak to už je koniec. Dobre, ja zabrzím zatiaľ vozne. Keďže chceme nakúpiť ďalšie 4 vozne, aspoň tých... plošinových. Jaj, som ti prehodil naspäť výpku, sorry. Čo už? Už to máš dobre. Tiež sa nám veľmi darilo, povedzme si úprimne. Že? To teda. Koľkokrát sme vykoľajili? Ja raz, ty raz, potom ešte ja raz. Znova som vykoľajil. A... potom spadlo tebe nahrávanie. Potom nám to padlo celé. A potom nám spadla hra celá. Najlepšie no, bolo to... No tak ja som už asi došiel. Musím si ísť po drevo ručne, lebo nevidím. Ja som mal požičať drevo, čo? No, nevadí. Tak máš malú už. Čo už?
Dobre, ja pôjdem potom cez most, ja to obidem z tej strany. Aspoň využijeme konečne túto spojku. Vieš čo, mňa idem trošku mrzí, že tu nie sú x-ové výmeny. Takzvané tie angličaky. Hey, no. Ale no, zase no. Neviem, že či v Amerike sú vôbec takéto výmeny. Fú, to nie. Dobre, tu zase nie je prehodená výhybka. No, počkáme si teraz na tlak. Hej. Aha. Meď, hej. No. No ešte som to aj tak pred vozňami. Každopádne ja budem niesť asi tie trámy. Lebo ako sami vidíte, tu je 15 dosiek a tam je 100 trámov a ako náhle je jeden sklep plný, tak vlastne sawmill vôbec nič nevyrába. To sme zistili práve v tom nepodarenom natáčení. Nie, Juraj? Hej no. A tak čo už? Môže to skúsiť aspoň ty opísať, lebo ja na to... ja nemôžem to opísať. Čo konkrétne? Čo sa dialo? Hey. Začal to Railworksom, môjim. Hej no. To bez pádov by to asi nešlo, by som povedal. Najmä editor. Úžasný. To je radosť. A potom, že dobre, ja na to kašlem, ideme RO. Tam sa nemôže nič pokašľať, však nič sa nestalo. Hej no, a dopadli sme tak, ako sme dopadli. Len to začalo. Nič tak nevinne proste, hej, ideme. Išli sme na vyhybňu, všetko. Medzi tým sme začali nahrávať. Samozrejme, jak som došiel na vyhybňu, Juraj, že no, môžeš to znova zapnúť, môžeš to vypnúť. Že? Že mu spadlo nahrávanie. No. Potom sme začali nahrávať od výhybne, ako dneska, ako teraz. Dobre, došli sme, že ideme sa pohnúť a ja vtedy, výhybka nie do piky, zase nie je prehodená výhybka, to nie. Ja o výhybka mi ja skoro vyhodila. O, skúsime naložiť, že či naloží. Počkaj, ale toto bol fakt milimeter. Ja som skoro na srdcovke. Toto keď uvidíš. Fuj. No, už sa pohyňam. Veľmi pomaly, ale pohyňam. Ja to zatiaľ naložím. A už som sa dopohyňal. To čo? Tlak? A už sa pohyňam. Ja za chvíľu tiež pôjdem. Potom za tým mostom prehoď mi vyhybku, keď ťa môžem poprosiť. O, hej, ja si pôjdem hlavne však drevo zobrať, lebo hej, to bude ešte zaujímavé. Ja vlastne, ty tam pôjdeš aj tak vyhybňu robíš. Do... No hej. Ja, počkaj, jak to naložilo, toto mi povedz teraz. Ono to naložilo 3 vozne po 2. Oho. A zase. Ja to nechápam proste. Ja neviem, či ja som hlupý, alebo ono je to hlupé. Aj, dneska úžasný deň. No, ešte, že je piatok. Nie je piatok 13? Nie, ktorého, pondelok 10? Je 13. Pondelok je 13. Ja ti poviem vtip, vieš, aký, hej, počúvaj, Juraj. No, počúvam. Počúvaj, dneska je taký zlý deň. Je 10.12. a je piatok. Ani náhodou piatok 13. To som neviem, kde videl proste, tak, taký vtip, proste. Fuck, ako... Ako to niekoho napadne? Hej. No tak ako. Napríklad jak testy, nie? Ale minimočne som nezaspal dneska. Ani sa mi nechcel zázrak. Spať. Zázrak. Ale ja som dobre, že nezaspával v škole už. Až tak? Na telesne dobre. Vieš, ale najlepšie bolo... Tie... O, počkaj, to si musím trošku rozohrieť piecku. Najlepšie bolo, keď sme...
robili ti testy a ty úplne, že to je nejaké príliš ľahké, vieš. Mm-hmm. A typek v najlepšej skupine sa so mňou hádá proste, tiež toto isté, čo neviem teraz, ktorý z našich známych mm-hmm. sa hádal, presne o tom istom, že bola tam otázka v teste, kde sa pýtali na to, že ktoré návesti... Jasne, neviem. Ktoré návesti sú hlavné? Hej, mali ste tam na výber. Stoj, výstraha, no. No. Alebo dokopy stoj, výstraha a voľno. Ja som určil samozrejme tú C možnosť, vlastne tie 3, ďakujem. Mm-hmm. Lebo proste sa pýtajú na množné číslo, logicky, a pokiaľ viem, tak na hlavnom návestidle sú základné návesti vlastne voľno, výstraha a stoj. Ano. S tým, že stoj je vlastne hlavná a základná návesť všetkého, s tým, že ktorú nesmieš vlastne prejsť za žiadny okolnosti. Samozrejme výnimkou sú napríklad autobloky a podobne. A tak, ne? A ja, samozrejme, že som to mal správne, nie 100% zo všetkého. A ty tak zaznamenal, že začal hádať, že proste nie, to tak není. Mám test urobený správne, ale nie, není to tak. To je super. To bolo vtedy najlepšie, no. Tá, ale čo už. Každopádne, ty tú vyhymňu tam budeš robiť, hej? Jup. Idem na to hneď. No keď stlačíš Alze, tak by si mal vidieť, že či sa ti nahráva alebo nie. Alebo vpravo by si mal mať puntík. Alebo vľavo. Hej, nahráva. Taký zelený puntík, hej? Jup. To sa dá aj nepotom. Dobre, Slavo, nechoď mi tu teraz, ať by si to nechcel. Ja idem aj tak vykladať. Lebo nebudeš mať kade. Ja idem aj tak vyložiť. Idem, ak by si potrávieš, jo. Ja idem aj tak vyložiť, takže neboj. Okej. To by si tam mohol mať urobenú tú prechodnú kuraj. Vykladu dojdem spriť. Lebo aj kedy? Prvýkrát, keď sme natáčali dneska, tak som ti vravel, že máš to tam rozbúrané. A potom mi len kričí, že si sa tam vykolejil. Najlepšie. Pozor, no. Za výhybkou, ktorá je za mostom, nie je trať. Jaže dobré, okej, pohode. A som sa rozprávali a zrazu brzda, že Juraj, však tu není trať. Ja hovorím, keď si na to spomeniem, tak tu dám tie prestrihy. A taktiež na začiatok alebo niekde do videa budem dávať vlastne náš progres, ak budeme stavať trate. Uvidíte aktuálnu mapku, napríklad teraz. A ja som si zabudol zapnúť časovač. Čo? Zase budem musieť celé video pozerať. Ja si zapamätám, furt chcem nejaké časti upraviť alebo zostrihať alebo niečo tam pridať. Napríklad ako tú mapku. Ja som si chcel časovať, aby som nemohol rovno preskočiť, vieš, a tie základné veci. Ja som na to úplne zafúdol. No nevadí. Každopádne ja už idem vykladať. No, každopádne sa vraciam už. Máš to tam rozbombardované, hej? Úplne najviac. Ojoj. A skracuješ to esičko, hej? No... Nebude tam to esičko, tak som myslel. Nie. No, dobre, super. Snad to nebude prúčia ako preto. A nemuselo by. No, lepšie by bolo miernejšie. No, veď práve. Nemusíš to kopírovať, môžeš tam to skrátiť, vieš. Priamo urobiť nejak. Hej, ja viem. Každopádne... uvidím, že či toto bude vôbec prestrihávať, keďže to bude asi diel len o zarábaní. Ale asi to neprestriham. Možno nekam nemusíš. Jeden diel taký. Nemáte ľudia aspoň obraz toho, že čo my musíme robiť, keď sú tam tie prestrihy. Či si to tam reálne rozkopal, počúvaj ma sem. No. Dobre, ty. Treba. Už ti idem na pomoc, počkaj. Už to tam frčí. Tam nie je výhybka neurobená, či aj? Kde? Nie, ešte nie je výhybka. Nič pozerám tam, či si už urobil výhybku, alebo nie. Uh-huh. Á, ty si tam. Nie. Na sypy robíš? Jop. Dobre. Ja práve vyskakujem. Nechám tu radšej rezervu.
To nie je krátke? Nie, tu sa zmestí tak 8 vozov, 6. No dobré, tak si to prehodím do boku a ideme vyskúšať, hej? OK. Celkom pekný hnusný hop tu je. No, Juraj? Slavo, zastan tam potom, hej. Veš, idem oproti tebe. No, Juraj, akože... Ja už idem. Úprimne? Máš viacej šťastia, jak rozumu. Dík. Ja si myslím, že presne, ak si tam bol teraz, to tam, že to napojíš, vieš. Ešte vpredu ti idem prehodiť. Hoda. Tak. Dobre, a tam potrebuješ potom tiež spraviť. Ja ti zatiaľ kúpim tie voz, nie? Nie. Čo? Prečo som to spravil ako najväčší magor, sa musím vrácať teraz. Čo si zabudol? Neprehodil som ti výhybku pred mostom. Ešte, že je to taký kúsok, máš šťastie. Mám 82 dolárov. A kúpil si dva, hej? Áno. Paráda. Môžeš ísť. Čak už idem. Lechalovo ťa prejdem. Paráda. Pohoda. Skočím na vozne. Expert. Hej, no ja zajtra si budem točiť OPP. A v nedeľu už by to mohlo víc, teda. Ako už sme spomínali, tak dneska je 10.12. Ale keď vyjde video, tak to neviem, lebo ešte tretí diel vôbec nevyšiel. A tento je už štvrtý. Pokiaľ dobre rátam. Vlastne nevyšla ani druhá časť druhého dielu. Dokonca. No hej. Ja som nezodpovedný. No, tak. Patrilo by sa chcem niečo spraviť. Wow. Fest inteligentná pripomienka. Zmysluplná hlavne. Nechce sa mi furt nechávať počítať sa tam zapnutý, lebo pokiaľ to uploadne, to je 6 hodín. Ježiš. To je fakt dlhá doba. O to hovorím bez debaty. A tiež nechcem dávať len hry, ale by som chcel vlastne dávať aj šotenie, ktoré mám tam kopec. Veľa vecí ešte nemám dostrihané. Ale tak v priebežne. No, dosiek už je 28. Nevieš, koľko tam bolo logov vtedy. Fú, neviem vôbec. A keď som prišiel, tak určite musel byť 100, jak som tam vyložil veci. Ale teraz neviem už, koľko tam je. No. Hej no, ďalšia novinka. Na ktorú som trošičku zabudol. Vieš ktorú? Ktorú? No. By som mohol vedieť. Rozmýšľam. A... Ani napadá na nič. Aha, tak nič. Alan? Aha, no tak už je to jasné potom. Takže tá novinka je tá, že už má aj Michal kúpenú hru, aj Alan. A chceli sme natáčať včera. Vlastne. Ale ja som potreboval veľmi urychlene a súrne odísť z Košíc. Takže sa nahrávanie nezačalo ani, sme nestihli, lebo sme to len zapli. A vlastne s tým, že bolo, koľko to bolo? Pol siedmej, siedmej? No, tak nejak, dáko. A ja som prišiel domov až okolo 10.11. Hej, takže tak. Takže tam už natáčanie neprišlo do úvahy. Ale vlastne... zajtra, možno v nedeľu by sme mohli točiť, ale skôr asi zajtra. Tak rozmýšľam, pre vás je lepšie, lebo vy máte školu. A ja tiež idem na... No, aj keď online, ale...
Jaj, vy máte online! No tak počkej, to mení situáciu. No, tak to vôbec. Tak to mení situáciu. Ja mám robiť labák na 10 stran. Labák? No. Máte labáky? Meranie transformátora. Jej, to mám. No, mal by som to mať. No. Aj my by sme mali. Nevieš, jak mám prehodinu vyhybku. Večo mám do boku alebo do rovna? No, do boku mám. A tu druhú budem aj určite do rovna. Dnes si to zapriahnuť vozníky. Mm-hmm. Neprehodil si za sebou tiež výhybku tam? Nie. To som zase poriešil. Ja na to vždy zabudnem, sorry. Ale minulé video si nezabudol. Ja viem. No video, ktoré nevyšlo. Ani no. Nevidie iba zo strí. Hej no. To bude sám. Inak si idem objednávať kabatík. Mhm. Aký? Taký dlhý mafiánsky. Mhm. Taký má spolužiak, voláme to, že má to. Hej. Hej. 100 cm to má. Šedý. Koľko? A 100 cm. A ja som to Juraj práve dobobral. Čím? No, tak... Dajme tomu, že som... Zabudol na ohník. Ty už ideš z toho depa, či nie? Ja už idem z depa. Dobre, tak chodí, ja ti to prehodím na vyhybne zatiaľ aspoň. A... Kde si? Na vyhybne čakám. Tak ti hodím drevce. Nemám, také. nemám tlak. Tak som to dobobral. Ja ti hodím drevce. Ale ja mám drevo. Jaj? Ja nemám vodu máš? Áno, ja nemám tlak. Ja som zabudol dať do ohníka. Tak musíš vyčkať tým pádom. Tak klasiky, no však preto. Nič iné neostalo. Zdalo sa mi, alebo ten podvoz sa hýbol? Oni sa hýbú, len tak. Jaj? To si nezachce. Asi jak sa natlačia vozne na seba, no. Každopádne máš prehodené vyhybky. Mhm, díky. To sme urobili trošku krivo tu. No ja som to urobil kúšte krivo. Nevadí. Ty letíš, keby niečo, tak toto sú 160-kové výhybky, keby sa niekto pýtal. Ty vole. Ale tam to už není 160-kové, kamo. Ale je. Prešiel som tady minule, prejdem aj teraz. Dobre, na pohodu. Ja som si tu prehodil výhybku už. Mhm. A idem to vyložiť. Úplne na pohodu. Úplne na pohodu? Mhm. Ty maj... Jak to tam prefrčal. Iba vrum. A budeme asi na moje točiť, ne? Mašinku. Asi, hej. Aspoň to tak vidím. Ja by som teoreticky za túto varku mohol zase dostať, počkaj. Ideme vypočítať, ne? 12, 26... Hodne ako minule, prosím ťa. 36. Slavo, čo mám zoberať za srandy? Asi trámy. I keď... Hej, trámy zoberať. A ty sa neoplatia. No tak ale potrebujem sa ich zbaviť, lebo dosky sa nebudú vyrábať, chápeš? Ježiš. No tedy. Alebo zober dosky. Máš dva vozy. Tak čo teda? Dosky. 36 a 36, to je 72. Musím súvnúť. To je 144. No. Dolárov. A koľko mám? Ty si neprehodil výhybku mi zase. No nevadí. Fakt. Nevadí. Ja som bol rád, že som vyšiel, Slavo. Keď si to videl. Aj videl. Však no. To, že som to videl. Hm? Aspoň pozriem financie. Mám 82. A 144 plus 82 nie je určite 250. Nie. A že ja ešte nebudem môcť kúpiť vozeň a ty neviem koľko máš financií. 120. No ty zase ešte 144. No tak ty budeš mať na jeden vozeň.
No hej. A tým pádom ty pôjdeš rovno do depa, potom už jak vyložíš tu na. No jasne. A ja pôjdem zatiaľ vyložiť toto a ti dokúpim ten jeden voľný, tam chvíľku počkáš len. Mhm. A teoreticky môžeme vlastne potom ísť po jednu várku spoločne. Spojiť sa aj spoločne. A to môžeme potom ukončiť to videjko. Myslím, že budeme aj pol hodinku určite. No jasne. Takže tak. No tak. No čo, už máš naložené? Posledné. A rozmýšľam, že to budem asi tlačiť. Aj ty? Hej. Musí sa mi to obiehať, ale že absolútne. No hej, 226 mám. Ok, vyrážam. Ja už tiež. Uvidíme, kto tam bude skôr. Ta ty. No hej. Za sebou prehodiť výhybku potom, hej? Že by sa nemusel sústavovať zbytočne? Jop. Hada, možno zabudnem. Ja už letím. Ja tiež. So sedmičkou. Ja už na mostku. Mandárom. Malo to byť mandarinka, ale nevyšlo nám to. Nevydalo to. Ale podľa mňa tie veľké pary tam idú iné mená, nie? Lepšie, väčšie. Hej. No, super. Každopádne, my už budeme potom pripravení vlastne stavať do Iron Ore Mine. Yep. A tam budeme jazdiť trošku väčšie súprave ako len osovozov. Lebo to je fakt dlhá štrka tam. No ešte ťa nevidím tam. Hej. Už si na výhybni? Ja už som tam. Kde si prosím ťa zastavil? Nož to napriamo, hej Slavo. Jak napriamo? Ty si išiel do boku? No. Tak si nemusel ísť do boku. Ale tak to bolo postavené. A ty ideš napriamo. Ja však hej, lebo som tam vychádzal. Však dobre. No veď, no. A prejdem hej okolo teba. Určite. Ja aj preto ťa nevidím, lebo ty si tlačil voz, ty tlačíš voz, nie. Hehehe. A tie vozy tak nevidno. Aha, tak to vlastne vidno, to nie teba. Tak potom si skoro, už zastal. Pohoda, to by si ešte, to ešte prejedeš. Vydrží to plný výkon. Vydrží, ako nič. Si si istý, hej. Hej, na 100%. Ja tomu neverím, pri našom šťastí. Môžeš ísť prehodiť si výpku. Utekám. Neviem, nič zastavovali. Inak tým oblúkom prejdeš plne okľudne. Nie, fakt. Fakt. Skús to. Ty sa to veľmi zaujímalo. Aj dole prejde, potom? No. Dole mostom tiež plná? Hej, úplne na pohodu. Tak to je vec, ktorej by som veľmi neveril, ale okej. Okay. Stále lepšie ako Martinové trati, to je čo? Až tak aj. Dúfam, nepozerá toto video. Alebo nebude teda. Hej no, ja som si tak spomenul, mal... Áno, určite, plná. Nepýtaj sa. Vlastne, pospäť. Prešlo či neprešlo? Pospäť. No, do nákladky som letel plnou, no. Bez výkonu. Aha. Ale ja naháňam to robo, moc nechápu, že idem. Idem to stínuť. Potrhli sa? No, druhý sa odpojil, vieš? A tým pádom sa... No jasné. Ale stojte už. Musel utekať. A jak som už mám videl... Mám boku, nie na tom, čo? Na tej výmene tam. Čo? Či to má do boku? Freddy pod... Hej, hej, tam hej. Jej, dík. Juraj? Aha, tu je. Ja som teraz trošičku hľadal vozeň. Aspoň vidíte, čo sa stane, keď nejdete moc rýchlo. A...
Môžem, ja som to nestával, ten úsek tam. Haló, ja som hovoril, že tu treba chodiť pomalšie. No. Tak si ma nemal počúvať, že to prejde plnou. Ty takú ťavku dostaneš raz. Ty. Aspoň uvidíte posun odrazom. Aha, ona je zabrzdená asi. Akože pekná hudba je tu. Eno. Ja si, že bol zabrzdený toho zem. Juraj. Ale aspoň som ich rozdielil. No, vidíš. Tiež zakedy môžeme ísť potom urobiť spadavisko k ľuďom. Skúsiť. To by bolo celkom zajímavé. 264 mám. Idem kúpiť vozník. A koľko máš? 264. Môžeš kúpiť vozník. Ten klanicový, hej? Áno. OK. Máme. To mi aj zo srandu nehovorí, že... Dobre, napilo sa to. Ja som ich zabudol odbrzdiť. No nevadí, to... Dobre. Zistil som jednu takú podstatnú vec. A to je? Keď máš mašinu, dve prázdne vozne, nezabrzdené, a za nimi máš ďalšie dva zabrzdené vozne, asi v oblúku, prudkom oblúku, tak ti začne vyhadzovať vlastne tie prázdne odbrzdené vozne, tie prvé dva do boku, vonku smerom. Áno, áno. A tie podvozky tam sa mi vôbec nepáčia, úprimne. Nie, sú fakt krivo. Hej no. Niekedy to chuť blbnú. Už sa asi napravili. No a tak toto prebiehalo asi... dvakrát, trikrát. Takže, asi tak no. Tak čo už. Blbý deň dneska. Čo? Aj také sú. Ale aspoň dobre. Včera som bol strašne vystresovaný, hej, keď som išiel mimo Košic. Ty vieš, čo sa dialo. A ešte našťastie je dobre, že to všetko dobre dopadlo. Aspoň zatiaľ. Ale i na včerajšku jedna pozitívna správa, aspoň som sa mohol vyšpinkať za to. Bol tam sneh. Ale typek, počkaj, ja som myslel, že jaký sprostý človek mňa proste predbieha, ja tam idem 50, sa mi jemne šmykalo proste, lebo som cítil, že mňa to ťahá. A typek proste predbieha, preletel a do šmyku a ja že, no som začal brzdiť, že do keľu on skončí v šanci, tak kde, alebo dačo. Nakoniec vieš, čo to vyskytlo z toho? Že typek sa išiel šmykať. Oho. On tam predriftil všetky zakrutí. Počkaj, ja to tam poznám a sa bojím. No jasné. Akože, OK, klobúk dole. A vieš, jak dobre to vyzeralo? Kúrnik šopa. Keby som mal aj na zadok nahon. Ale aj na predok, dá sa driftovať aj s tým. Ale cez ručku musíš ísť. No. Eno, to treba vidieť. A... asi tak, ale pozeral som dneska Mustangy. A konečne som frajerku prehovoril, že môžem si kúpiť Mustanga do 20 000. A som našiel za 17. A celkom pekného, ale v Čechách. Takže tak. Každopádne, ja už vyrážam. Okej, okay. Ja akorát som prišiel po vozník. Po vozníky do depa? No. A prehodil si výpku? Nie, zas. Mám ti ísť prehodiť, či nie? Mohol by si, a ja za ťa vyložím a kúpim ti ďalšie vozeň. Utekám tam. Neboj, ja zase vykladajem doista. Nie. Už idem radšej pomalšie. No, paráda. Kde už si inak? Teraz za mostom akurát. Lehko budem vyhybný. To si tam pôjde. Jak je možné, že tento oblúk to vydržalo a tamten nie? Ale tam som ešte rýchlejšie, to je pravda. Hej, no ešte dole z kopca.
No, ono sa to rozbehne, tam nejde, no. Inak, mám 166 stupňov, water level na stovke. A fuel 0, ale mám drevko, len som zabudol dať do 5. Výpka tu nie je prehodená, Juraj! Akože nie. Na výhybni. Ja som prehľadoval všetky. Do základného, tak ako boli napriek. Vieš čo, ja to robím inak. Ja ti to zostriedám do ďalšieho videa. A toto video nebude vydávať celé. OK. Lebo... A dosť. Tak máš to postavené. Ďakujem. Fakt. Fakt, ďakujem. No. Ja som, vieš, lebo ja som, vieš čo, sme boli zvyknutí na vyhybni. Že my sa čakáme, nie? No a my sme si neprehodili vyhybku. Lebo ty si išiel head, nie? Potom ty si už za sebou neprehádzoval vyhybku. Lebo ja som mal... No a na vyhybni? Áno, za sebou. Ešte som zastal. A som to skontroloval, či je dobre. A ty si išiel z boku? Aj pekne som videl, ako išla. No tak... Tak neviem. Či tam niečo zblblo v tom? Ale prehádzoval som na sebe. Dobre. Takže tento vozeň je zase vykoľajený. Dúfam teda, že som prehádzoval. To sa môže stať iba nám dneska. Dneska budú deň proste, ale zavol, necháme to tak. To si robí srandu zo mňa. To... Ale čo som povedal presne, že vykoľajím, že hej. To som presne povedal. I keď to nebolo priamo mojou vinou, ani tvojou vinou, asi vinou hry. No dobré. Tak idem. Ja ešte tu letím fajne, vieš, a tu už som... To aj keby... Tak, nestihnem to brzdiť. A som tam vyprávodiť výpku teda. No to už máš. Inak vieš o tom, že pôjdeš ešte pojedať vozeň? Ja už som ho bol zobrať. Ale ešte jeden ti kúpim teraz. Nie. Áno, som ti to hovoril. To je moja hluchota asi, alebo neviem. Ale za mňou môžeš prehodiť výhybku. Idem naspäť. Za mňou si mohol prehodiť výhybku, lebo ja sa napojím na teba potom, vieš. Neskoro. Dobre, uvidíme, že aké dlhé video to bude. Možno to aj tak nechám. Ja neviem. Hej no. To je jedno. Joj. Rozmýšľam, že čím to je. To nechcem vedieť, čo sa bude deť, keď tu budeme štyria. To bude veľmi zaujímavé. Aj ty si myslíš? Aj keď každý bude niekde inde, vieš? Juraj, mám problém. Jazdí. Zas. Aký? Veľký problém. Aký? Boiler pressure mám 16... 15. Nie. Water temperature mám 20. A water level 63. Idem po teba, Slavo? Nie, tam dojdem. Kde je tam? Ja už som skoro na tej rovinke v tomto, po výkladke. A už mám tlak nula. Ale už ťa vidím. To musím dať. Čo to je? Ja idem rýchlejšie pešo, jak ty. Aspoň jeden vlastne tam musím trafiť.
Ach jaj. Dobre, idem vyložiť to. Koľko máš peniazy vôbec? Ešte poď, ešte poď, ešte poď. No, nezastal si, dobre. Nevadí, koľko máš peniazy inak? 14. To mám tak na raňajky. Veľmi veľa? Máš kúpený dosník. Jej. To sa predá. No super, predalo sa to. No len ja teraz neviem, že... Tam s... Potom... My sa napojíme na seba teraz. Jo, Juraj? Mhm. Jop. Ja sa nepohnem teraz ani. Pôjdem po teba. Ne. Vieš, ja zachú vodu tam nebudeme, takže... Ne. To sú starosti. Nie, stačí, keď pôjdeš za vyhybku asi to tu a mi ju prehodíš a ja nadídem na teba len. To do vtedy sa rozhreje a ja tu mám vodojem. Takže... No ako myslíš? Tu sa zohrieva voda. Jak sa mi toto mohlo stať, ja to nepochopím. Neviem ja. To je dneškom, určite to je dneškom. Nevadí, bude aspoň tak... O, tu aspoň drevka si môžem naložiť zatiaľ. Tak. Idem po teba, hej? Akože, keď chceš. Idem. Ty máš jak stav? Tak, norma. Ja som si mohol ešte len nedoplniť. Treba ti vodu? Drevko. Drevko môžeš... 173 tu... mám. Pohoda. Tak si naplníš aj vodu tu. Keď sa vojdeme teda. Mali by sme. Robím to fakt neukázkovo, lebo pec by sa nemala otvoriť, pokiaľ... Vlastne mal by si rovno toto... Heh, jak sa to drandí? Bacha, nemáš tam prehodenú vyhybku, hej, potom? Nezabudni na to. Ja viem, tak upozorňujem. Mhm. Dobre, ohník tam mám, voda už má 90 stupňov za chvíľu. No aspoň vidíte starosti, ktoré sa môžu tu udiať. Že, Juraj? Presne tak. Presne no, tak. Už tam mám trošičku. Už za chvíľu sa pohnem po tú vodu. Jeden voze mám zabrzdený. Už mi to písklo. 29. No to už tam nejakým krokom dojdem po tú vodu. To ja mám fakt šťastie, lebo keď mi dojde voda, tak sa už nedostanem nikde. Hej no. Ty už cúvaš? Hej, za výmenu akurát. OK. A tu akurát idem nabrať tú vodu teda. Co trafím. Musíš fakt napriamo dávať tú vodu, lebo inak nedosiahne. Mhm. Dobre, ideme na to hodina. Hop. No teraz mi povedz, prečo nenapĺňaš vodu. Si robí srandu, že zase nechce naplňať vodu. Dobre. Ja to urobím inak. A teraz je to ďaleko, ne?
No mňa hodí o zem. Slavo, trochu ti potlačím vozne, ak nevadí. A vozne nevadí, len mňa nepotlačí teraz veľmi. No už to bude dobré konečne. Už to musí byť dobré. Prosím, prosím, sa hodím. Ešte kúsok. Ja ti idem odbrzdiť zatiaľ ten posledný vozeň, či? Paráda. Nie, už je to v pohode. Si to spojil? Nie, ja si to zabrzdím a idem si... No poď, zatlač, musíš zatlačiť. Nie. No poď, ja som ti to dal, aj oko. Aj oko som ti dal. Nie, však tak pôjdeme. Jedna para vpredu, jedna vzadu, nie? Jop, idem. Dobre, máš to spojené a môžeš zatlačiť na mňa, kľudne. Ešte? Na mňa, poď, poď, poď. Dĺžka dvoch vozňov. Pomalý. Pol vozňa. Spomal. Pomalý. Stoj. Tak, dobre. Ja to zaviem vieko a počkaj, vyhybky tu sú. Dobre, idem sa posunúť dopredu, hej. Mám odbrzdené. Okej. Okay. No poď pomaličky. Toto bude sranda. A potom ja pustím z výkonu a si doplníš ty, ak potrebuješ. Len aby sme sa tu vošli. Pôjdeme. Pustil som z výkonu, hej. Okej, okay, ja tiež. Ja som vlastne ani tlačil. Koľko ti chýba ešte? Ja si to zbrzdím, hej. Tak. Okej. Okay. Skúsim to? No, to brzdí, fajn. No to tak pekne cuklo s tým. Máš? Ešte nie, počkaj. Ja ti poviem, ešte nezastavuj. Ja nezastavujem, ja nič nerobím. Mám potiahnuť? Stoj. No ja stojím. Tak stoj. Ja stojím. Trošku doprava. Krása. Na presne, Slavo. Hej. Prečo to tam tečie? Tečie, tečie. Musím sa povedať, prečo to tam netečie. Aj no vec, čo urobím. Začínam sa báť. Nahľadovka. Pup. Je tak. Musí byť. Potrebujem nahľadovky. No, neviem. Ideme? Mám si spraviť radšej na tej výhybni, ale neviem. No, hej. Idem zavrieť vodu. Dobre, ja mám odbrzdené. Dobre. Toto zavretá. Dozadu brzda dole. Dobre, tlačím už aj ja. Jak sa vidíte, okay. Že sa naplie vozeň, tak vtedy začnem ja tlačiť. Stane nevytlačíme, no. Všeli jak to hádže. Ani nie. Dobre, dávam do výkonu to. Sa nechám viesť trošičku. No podľa mňa už keď dosiahne tú rýchlosť, tak už to bude dobré. Len ten rozbieh je najhorší asi. No. Len tam potom vyhybky musí dať pozor, neviem jak sú postavené, ale mali by byť dobré. Poďme pomalšie, keď tak to diel. Ako až v tomto, v Soumile. No, toto vyzerá nejak parádne. Chybne aj v pohode, hej? Hej, hej. To vyzerá parádne inak. Trvá ti pomôcť? Nie, v pohode. Zatiaľ to zvláda. No hej, no. Tak jednu cestu ty budeš vlastne takto ťahajme potom druhú, vieš. Hej, no horšie to bude tam tých kopcov. Do Iron or Mine, myslíš? No, tam to a bude Coal zaujímavé. Mine to bude tiež zaujímavé. No hlavne ja musíme dávať potom pozor, že jak budeme, kto bude tlačiť, jak no. No veď práve no. Ale s veľkou parou to už bude v pohode. Ono je toto, jak v realite, keď zatlačí ten vzadu veľmi, tak ten voz neurobí pup. A tu je to strašne citlivé, no. Najlepšie, jak Martin hovoril, že to nebude fungovať. Hej no. A na tej starej verzii to bolo ešte také všelijaké, vieš čo bolo.
to je také optimalizovanejšie. Ako pekne to zo mňa háče. Dobre, dávam do výbehu. Dobre, potlačím ťa trošičku. Prejsť sa tu. Dobre, nie zatiaľ. Nie. Výbka je dobré. Táto je dobré určite. Ale choď s takou väčšou súpravo, radšej pomalšie. Hej, hej. Nebudeme letiť. Výkon na 13. Tak či tak už si teraz dosť pomôžeme, keď pôjdeme takto s 8 vozňami na jeden šup. Mhm. Ty môžeš kľudne ísť na výbeh. Dobre. Ja tu tak decentne iba ťahám. Mhm. Takých 10%, 6. Koľko máš? To má 6, to úplne stačí. 6%? Mhm. A dobre sa to vlní, vyzerá to super. Mhm. Hlavne potom dole kopcom musíš brzy, hej. Jop. S tým, že toto bude sranda, že ja trošku musím vlastne aj tlačiť. No, už ťa asi potlačím, čo? Jak si trhol tou súpravou. Mhm, nechcel som moc, ale tak. Dobre, dávam do výbehu, slav výbeh. Lebo ja brzdím. Mhm. Boha, ty vlastne na tom no, ste. Tak to bolo nepríjemné. Dobre, trošičku pribrzdím viac asi, ja tiež trošičku zbrzdím. Toto bude najhoršie. Hej, hej, pohode. OK. To ideme viesť takúto súpravu, hej, mi chceš povedať. Ideme to skúsiť. Ja by som to skúsil. Nikdy sranda. Tak si robí srandu v tomto. Dobre, ideme až na moje žeriavy, hej. OK. Takže ja idem najbližšie a potom budeme posielať do toho predu len. Takže ešte kľudne choď. Tak potom povedz, hej, keď budem môcť brzdiť. Mm-hmm. Dobre, úspešne sme prešli. No, to sa časom podľa mňa naučil, tam si skontroluje potom tie vyhybky, hej. Ja to sú dobré. Ja trošičku zatlačím. No potom povedz. Ty nemusíš už brzdiť, to si už ja zbrzdím podľa mňa. Mhm, poviem potom. Ale hej, to dobre brzdí. Dobre, stojíme. OK. Vybehol som von, hej, tak potom keď sa budeš si pohnúť, tak povedz. Hej. Idem ti pomôcť, keď tak naklapením tuto. Môžeš, keď chceš. Boha, koľko tých hlad. No však to. Vieš, ale to ide, že... Ja som zabúkol. Tak. Hej, a proste oni furt vyrábajú tie laty a tu dosky sú ešte len 41, ale furt tam sú tie logy. Idem sa pozrieť, že koľko tam majú tých driev, keď tak. Mhm. Už len 60 ich majú. Už ubudlo. A fajne veľa peniazy za to dostaneme tu. Čo teda? Vieš som, že už si nemusel klikať, že už to si 4 krát naložil. Dobre. Nie. Ťahám dopredu, hej. Pomaly. Počkaj, počkaj, neťahaj. Nie? Ja mám zabrzdené. Ultimate musím na mašinu utekať. No. No, odbrzdí. Dobra, stojíme. No. Tu keď tak dám timelapse asi. Na nakladku. Mhm, hej, lebo to by bolo na dlho strašne. Hej, to už bude na dlho. Tam máme zatiaľ polovicu súpravy, teraz nakladáme, no ešte len. Možno teoreticky, keby sme urobili oko aj z tej strany vozňa a takto zapevnili, že dvojité oko. Ej, nepôjde ti to. Nie? Iba z jednej sa dá dať. Hej. Dobre, choď do mašinky, odbrziť. Idem. Už sa mi to pohlo. Hej, sa natiahli. Môžem? Dobre, a sleduj už to ty tam, že jak je to tam, lebo... No, poď kľudne. Ešte jeden vozeň. Pol vozňa. Ešte poď. Poď. Ešte môžeš. A stoj.
som zvedal, jak som to hej, vypočítal. Len ty keď si vlastne vzadu, no tak to nenaloží kamo. To nenaloží naloží. Dobre. Si istý? Mám pocit. No, ty mi ideš presiečať tu profíka. Máš šťastie. No vidíš. Čo by naložilo, naložíš? No ale toto hovorím, že... 4, 6. Máme len 6 vozňov, mi chceš povedať? No, teraz to naložil, víš kde? No, 3, 4, 5, 6. Počkaj, koľko máme vozňov? 8. 2, 4, 6, 8. No, nastup do mašinky a musím cúvnuť. Ja som ti to hovoril. Ten systém. Ale... No, už tlačím jemne. Dobre. No jej. Bžum. Bžum. No, môžeš ísť do mašinky pomaly. A potiahneme. Mm-hmm. No ja potiahnem. No to skôr. Môžem? Jop. Ono toto trvá, že postupne fakt s tým výkonom. Mhm, no ešte poď. Ešte poď. Ešte poď. Ešte? A stoj. Dobre. Aj toto treba počkať, pokiaľ fakt vlak zastaví a... Mhm. Hej, no lebo keď je veľká súprava, tak to radosť sa. Čili ako hmíri. Idem urobiť fotku. Fas to blbo naložilo, prečo? Ten istý vozem to nakladá. Vysvetlíš mi logiku tejto... všetkého? Ja nemám šajnu, treba cúvnuť, hej? Cúvnuť trošku. No, môžeš. Jak si cúkol za mnou. Si dal veľa výkonu. Dobre, už asi stačí, ne? Stop. Musíš hovoriť. Teraz do mňa najviac buchlo. No tak... Ja som mal to na výkone, vieš, a ty si začal brzy hneď. Tak načo si to dával do výkonu? Lebo som myslel, že ja potlačím, vieš. No, nie. Načo, Slavo, tento mi povedz? Neviem, len tak. Z nudy, hej? A už majú aj dosky to veľa. Fajn, ne? Teraz no, budeme dnes taký raz a raz taký. No. Hej, no a tým, že máme tých 8 vozov, tak to je tak akurát, by som povedal. Každopádne, už sme po timelapse. A máme tu trošku masaker 8 vozov. Takže ja to odbrzdím. Počkaj chvíľku. No môžeme ísť. Počkaj, ja si ešte hodím dreva. A dobrý nápad, dobrý nápad, dobrý nápad, dobrý nápad, dobrý nápad, dobrý nápad, dobrý nápad. Počkaj. Dobre, som len odpiskol, odbrzdil ešte. Môžeme? Jep. Dobre. Tak, poď pomaly. Ty vole, to cítiš, že to je váha. To teda. Tu hlavne pôjdeme pomalšie, hej, cesto. Mhm. Toto, keď nám prejde. Tak sme vyhrali definitívne. Celú hru. Ty vole. No, tak jednu štvrtinu. No, na 39% mám, hej. Hlavne pozeraj ja ty zo zadu, že či náhodou sa nevychýlia, lebo keď tak musíš ubrať ty, teraz. Yep. Dobre, to vyjdeme takto pomaličky. Dobre, práve som to zakrikol. Trošičku potlač. Viac. Dobre. 48 som dobre, tam dal. Dobre, ja som to spustil a už daj do výbehu teraz. Už nepridávaj a ja už začnem trošičku brzdiť. Mhm. Dobre, to sa už zošupneme dole.
No a vy som sa nezošupli až moc. Neboj. Mám to vypočítané. Teraz sa to už dobre koordinuje potom spredu, vieš. Mhm. OK. Dobre je to, v pohode. Dobre, najťažším úsekom sme prešli. Typujem si povedať. Môžeme to rozvaliť teraz. Ešte počkaj na to. Dobre, trošičku môžem potiahnuť. Oko to asi neuškodí. Pri predstave, že si zoberieme oveľa viac vozov a budeme nosiť takto rudú, to je masaker. Dobre, dávam plný výkon. OK. Ono sa to nezdá, ale ide to celkom rýchlo. A zo zadu to je také rýchle. Vpredu to až tak nevyzerá. Myslím, že som sa ako jak sme išli z toho depa. Teba to tak baví. Že hej. Že by nám to prešlo. Toto ukážeme Martinovi. A podľa mňa aj keby sme dvaja boli vpredu, že by sme ťahali, to by bolo možno že lepšie. Lebo... Dobre, môžeš pustiť výkon inak ty. Ja už som na nule. Lebo... Ide o to, že... Tie vozne tam tlačíš alebo naťahuješ príliš, chápeš? Bo tá para je extrémne ťažšia oproti tým vozňom. Neviem. A to podľa mňa tam to robí trošičku problémy. A keby sme boli dvaja vpredu, tak bude lepšie podľa mňa. Zmestíme sa sem k tej rampe úplne celý. Celý ne, celý asi určite. Nie. Dva vozne nám budú chýbať asi. Tak si to koriguj potom, hej? Ja nechcel som pridať, dobre. On to zaujímavo nebrzdí. A dobré, ja si to už koordinujem. Tu bude treba pribrzdiť, tak povedz. Dobre, stojím. Dobre. Vyšlo to tam vzadu, či nie? No, jeden vozeň je mimo. Fakt? Jeden vozeň. Na 7 je tá rampa asi. Takže Origo. To si hovoril, že tam malo para 7 vozov, neuniesie. No, tak cca 8. No, tak posunieme trošičku sa, ne? Mám odbrznené, takže kľudne môžeš. Dobre, ťahám. Ja ti poviem, hej. Ešte poď. Poď, ja už si tam. Dobre. Ťukito. Môžeš to aj ty vyložiť, vieš tam. Hej. To má iba 372 dolarov, hej. Koľko? Nej, 372. Tak 144 za 4 vozy, no. 288, to sme dostali teraz takú sumu, jak za 4 vozy s doskami. No dobré, každopádne, tu sa asi rozlučíme už. Jak to tak vidím, ne? Asi, hej. Pri tej masaker sú práve. Potom môžeme... Koľko že mám peňazí? Ja nič. Kúpil som ešte jeden. Potom skočíš po neho. Na ďalšiu totu. Epizódu. Takže. Chcel by sme ešte raz poďakovať za všetky ohlasy. Čo som ja na začiatku vôbec nepovedal. Keďže na to zabudám. V ďalšom dieli už snáď tu bude aj Alan, aj Mišo. Na čo sa teším. A toto bude asi pre dnešok konečne všetko, ja to nejak postriam. Ak to postriam nejak normálne, snažím sa zase, nebudem spať celú noc. Ježiši. To raz asi mal by som dať na Instagram môj 24 hodinový deň. Alebo celý týždeň, že ako prežívam, kde som všade. A uvidíme, že či by to niektorí z vás zvládli.
A to nehovorím len o natáčení. Takže tak a to je pre dnešok všetko. Ďakujem ešte raz a čaute, čau. Čaute.